je výherný automat a videotéria. Výherný automat má stanovenú výhernosť zhruba priemerne na 70%. Nie je tam taká kontrolovateľná, je to viacej ovplyvnené tým spoločnosť, čo to máme. Videotéria, výhernosť až 90% priemerne a je to všetko regulovateľné, hovoríme cez ministerstvo. Všetko to je kontrolovateľné. Teda toto je škoda, že tam spájame dve veci do jednej veci. Lebo táto vec, čo je videotéria, tam je takisto a výhernosť. Ešte väčšia si dovolím povedať, ako na týchto, čo hovoríme o tej športky, o lote, o hociaké euromilióny. Takže toto je to škoda, že to spájame do jednej veci. Viete, že to sú videotéry, tie sa nedajú ovplyvniť týmito rôznymi spoločnosťami, aby tam ľudia prehrať. Nedá sa, to všetko kontroluje štát, že viete, že a väčšie poplatky sú. My platíme väčšie poplatky za videotériu, ako sa platí za výherný automat. A výnosnosť je oveľa, oveľa menšia. To vám môžem každému odložiť, kto chce vedieť, že aká tam je. Dá sa vytlačiť za celý mesiac, aká bola výhernosť, hovorím. No, nestalo sa vám možno jeden mesiac, 90, 93% výhernosť. To je škoda, to je spájať do jedného bodu. Aj výherné automaty, aj videotéry. To je to isté, keby ste úplne dve veci, čo neplatí na sebe. Páni sa smejú, ako páni tiež rád zarábať automaty, nemusíme sa o tom správať, ale rozumíte, ja preto. Videotérie, to je úplne niečo iné ako výherné automaty. A preto to je aj v tých bodoch. Tu sa to spojilo a hovorím, nešťastné riešenie, lebo peniaze viacej sa platia, budú mať chýbať, samozrejme, a myslím, že tí ľudia také peniaze, keď si povedal, koľko na tom prehľadajú, tak sa zasmejete. To je smiešná suma. To je úplne smiešná suma, koľko. My viacej peniazy si zaplatíme za to, ako človek to vyrobí. Preto hovorím, skúste rozdeliť tieto dve veci na rozdielne. Úplne to je niečo od seba, je to tak, že vám poviem, je to tak, je to úplne niečo iné. Skonzováte štánu. Dobre, ďakujem pekne, podstatu ste povedali. Je to úplne niečo iné. Podstatu ste povedali, hlásil sa tam, aj sa hlásil stále, pán občan, nech sa páči. Vážení poslanci, vážení prítomní, keď sa budeme takto pozerať, že ide nám do mestskej pokladne nejaké peniaze, ale my sa na druhé veci nepozeráme. Vo Veľkej Lomnici čo sa stalo? Zabili starú babu. Prečo? Prehľad z automaty. Chceme aj my to, aby niekedy, keď my starneme trošili občania. Mládež, rómski občania rastú s drogami, s hracími automatami. Vonku s prebáčením nám robia na ulici bohy. Hádžu všetko možné. Deti chodia. A chcete sa dozrieť jednu vec. Bože, tu je prítomný, dobre, že tu je prítomný Klobučník. Vážení poslanci, toto mi nedá za pravdu. Nemám ani slovo. Ďakujem. Ale ešte jedno, čo nedopovedal som ako že je tu prítomný Klobučník. Ja som povedal, pekne, pán Klobučník, pozri sa tie deti, ty si majiteľ Krčiny, pozri sa tie deti, čo robia tam okolo tých automatov. Že čomu ľudí onačíma takto vedy? On má normálne vyhodil z Krčiny. A ja mu poviem, bože, ja nie som proti dospelým ľuďom, ale proti deťom. Deti sa nám naučujú, nás prepadli niekedy tak. Zavolal som mestskú políciu, prítomný poslanec bol, keď si nekade prišiel a povedal, čo sa tu stalo. No húr pri roku tí deti, ako len tá jedna, ako mravce. A on ma videl, a ešte potom, čo som povedal. Ja som povedal, že prečo tam hodia aj psov. Posledných 10 sekúnd. On mi povedal, že ten pes je krajší ako ja. Tak ďakujem vám pekne, keď toto neslušíte, tak to nie je. Ako normálne. No ten pes je krajší ako ja. Dobre, ďakujem pekne. No ale... Pán Klobučník, máš nárok reagovať, lebo bolo spomenuté aj tvoje meno. Pán Kotlár, toto nemá vôbec pravdu, lebo čo boli deti, boli z rodičky, neboli piráci automatov, boli vpredu. To nemá 100% pravdu. Vieme, že nemá novú mužu, keď si sadne a si sadne, a neboli piráci automatov, klameš, 100% poviem to, či to klameš. Má si vypité, ešte si skočil aj do Bigoša, si mu začal nadávať. Sám sa. Áno, preto som ťa vyhodil. Dobre, odbočujeme trošku, ďakujem pekne, ďakujem. Nech sa páči. Tam vzadu. Dobrý deň, volám sa Marian. Ja som chcel dopovedať pán primátor. Tu ako povedal pán Slovák, áno, že bola anketa, voliči, ktorí volili poslancov, si neprajú dlhšie mesto automatovej voliť. A treba reflektovať priame občanov mesta a voličov.
A nie to, čo zarobí, to, čo zarobí. Tu sú občania, volili ich občania, ktorí mali jaslovať. Tak to má byť. Ďakujem, ale upozorňujem, že v diskusii si môže povedať svoj názor každý, aký ho má, môže ho prezentovať. Nech sa páči, Miloš. Ďakujem za slovo. Ja to poviem tak, ja to porovnám s pacientom, čo má rakovinu. Je lekár a má riešiť tú rakovinu. Čo bude liečiť? Ten nádor, alebo toho pacienta. Tu tie automat je tak, že nelieči ten nádor, ale toho pacienta. Zlikvidovať. Presne tak. A to znova vysvetlím. Ja súhlasím aj s pánom poslancom Demkom, aj Horvat. Tu mesto príde o 15 000 eur, to je okolo 500 miliónov. Tu netreba zlikvidovať automaty. Máme tu mestskú políciu, máme tu rómskú hliadku, postavia si pod dverom. 17. sú dávky, 18, 19, 20 toto, bereš v hmotnej núdzi, odchod. Robíš, máš na to, nech sa páči ducha. Tak to treba riešiť. Kto na to má ducha, kto na to nemá, odchod. Hotovo. A mesto dostane 15 000 eur. Ďakujem. Ďakujem pekne. Takže technická poznámka, ktorá môže trvať 20 sekúnd. Chcem sa spýtať na štatistiku vražd do Pšine, keď pán povedal, že koľko vražd sa stalo, koľko tu do Pšine bolo vražd za posledný rok. Povedzte, koľko? Štatistiku. Že príde Do 5, alebo 10, alebo 0. A druhá vec, rozličujú to naozaj. Videolotérie, výherné automaty. Dve rozdielne sú ako chlapa žena, to je to isté. Skúsme na tým uvažovať. Ja verím tomu, ale videolotérie a výherné automaty, to je úplne niečo iné. Hovorím, skúsme všetky. Ďakujem pekne. Tak ešte technická pán Dokušník. Hovorí to, že nie je rozdiel medzi výhernými tými a tými, nie je rozdiel. Tak tam úspešnosť je aj tam. Tá sa dokáže. Ďakujem. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel tu na adresu toho pána povedať, že či napríklad, že mesto Dobšina má mať automaty kvôli tomu, že aký nárazný počet vražd alebo úmrtí kvôli automatu a potom budeme tak jednať. No tak máme 10 vraždy do Dobšine. A to pán povedal, že díky. A ešte dávam slovo človekovi, ktorý môže toto čo povedať, náčelníkovi mestskej polície. Chcem vám uvieť na pravú mieru dotaz, ktorý tu bol povedaný, že postaviť mestskú políciu a hľadku Rómsku pred dvere krčmy. Nie je to pravda. Prevádzkovateľ herne je zodpovedný za to, že tam nehrajú, nesmú hrať osoby mladšie ako 18 rokov. A v tomto prípade my vykonáme kontrolu a potom v správnom konaní môžeme prevádzkovateľovi, keď nedrží podmienky toho zákonodárstva, uložiť pokutu. Nie je to úloha mestskej polície ani Rómskej rady. Je to vec prevádzkovateľa týchto autóv. Dobre, ďakujem. Keď je to niečo veľmi dôležité, tak technická poznámka. Tu sa dá presne nakázať. A sú podpory 19, 20, 21, tak záver postavíš. Takisto sa dá regulovať. Jedna z kamery, namontovať kamery, dokáže vám treba týždeň záznam. Takisto sa dá dopadať, kto tam chodí, či tam hrá, čo tam dospelí, čo tam deti, kto tam hrá. Dá sa to všetko zariadiť technicky. Takže to je strihnúť. No, nejasne, je to diskutabilné, každý má svoj na to názor. Ja, aby som sa nesprával alibisticky, ho poviem taktiež a nechcem, každý už vie, ako bude hlasovať, určite to neovplyvní. Ja sa priznám, skutočne je to tak, tak to cítim, že v tejto veci som schizofrenik, som na rozhraní. Pretože vnútorne som jednoznačne presvedčený o tom, aby boli automaty zrušené. Jednoznačne. Ale súhlasím aj s tým, že, to som aj povedal minule, my tým problém nevyriešime. Tí hráči, ktorí sú závislí, gambleri a tak ďalej, oni si nájdu spôsob, hej. Ale myslím si, že čiastočne to môžeme ovplyvniť pozitívne, lepšie. Na druhej strane, ako pragmatik, ako človek, ktorý je spolu zodpovedný za naplnenie rozpočtu, hovorí to, že tých 500 000 korún nie je málo, tých 15 000 eur. Ale musím hneď doplniť aj to, že vlastne rozpočet náš, ktorý bol predložený a schválený, je s tým vysporiadaný. Áno, ale ešte raz hovorím, tá čiastka nie je malá, tých 15 000 eur. Takže to je môj názor. Absolútne nechcel som nikoho a určite som aj nikoho neovplyvnil, to je jasné. Ešte Ja vám
Poslanec, technická poznámka. Lebo určite je to pravda, treba si aj zobrať to, že v podstate pracovníci mesta vlastne nedostávajú žiadne odmeny za celý rok, hej? A rozpočet vlastne skrátime týmto. Ale ja som takisto, vnútorne som presvedčený, lebo ja by som to nehral. Len to treba, máme tu aj všetkých, veď oni musia vplyvať na svojich kamarátov, na všetkých. Toto by som bral, že niečo ich naučíme ho, nebuď prostý, nechod to a rob to a to. Veď tu máme Rómov šikovných, spustu šikovných, tí chodia hrať, nechodia. Ale prečo ukracujeme, lebo aj sami seba ukratia. Tie peniaze, keď tam neprídu, tak možno, že sa zruší vajda, pretože mu nebudeme mať čoho platiť. Alebo mu nedáme žiadne peniaze. Ale hovoril som len príklad. Ja neútočím vôbec na to. Ale je to 100% tak, lebo aj oni prichádzajú o peniaze. Ale toto by som chcel vidieť, že na margo toho, keď už to zrušíme, že by tých ľudí učili všetko, veď na to sú to šikovní ľudia, inteligentní a nech toto robia. Dobre, ďakujem. Ja si myslím, že diskusia bola veľmi bohatá, s čím som predpokladal, alebo počítal, a je to správne. Myslím si, že je čas, ja končím diskusiu, koniec. Povedal si, že si chcel... Len jedno krátko. Už nič nové nemôžeš povedať. Dobre však. Dobre. Povedali sme si všetko, myslím si, aj jeden pohľad, aj druhý pohľad. Takže poslanci majú dosť informácií aj od prevádzkovateľov, aj od občanov a od všetkých, ktorí si ten svoj názor dnes povedali. Ešte by sme mali sa vrátiť predsa len k tomu návrhu všeobecne záväzného nariadenia, kde sú dve také zmeny alebo doplnenia. Takže poprosil by som pána prednostu, aby sa ujal slova. Keby ste si otvorili ten návrh ZDMK, v bode článok 3 odstavca 3 je dátum 31.5.2012. Návrh z Mestskej rady bol, aby sme zladili tieto dátumy, aby boli obidva dátumy 31.3.2012. A ďalej, v záverečných ustanoveniach, bod 2. Toto VZN nadobúda vyčiarknúť účinnosť, bude tam platnosť, 15 dňom od jeho zverejnenia na úradnej tabuli mesta a bude bod 3. Toto VZN nadobúda účinnosť od 1.1.2012. Lebo keď to zajtra vyvesíme, bude platné 30. ešte bude 31. a účinnosť dáno do roku 1.1.2012, keď sa schváli. Jasné. A ešte sa musím, ide o všeobecne záväzné nariadenie, to znamená, že musí ho schváliť 3/5 väčšina prítomných poslancov. Takže môžem ukončiť rozprávu, už som ju aj oficiálne ukončil, poslanci povedali všetko, všetci veríme, ktorí chceli vystúpiť, dostali slovo, vystúpili. Poprosil by som návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Dobšina po prerokovaní v Mestskej rade súhlasí s obmedzením prevádzkovania hazardných hier na území mesta takto. Na území mesta Dobšina nie je možné prevádzkovať hazardné hry prevádzkované prostredníctvom výherných prístrojov podľa paragrafu 3 odstavca 2 písmena D zákona o hazardných hrách a hazardné hry prevádzkované prostredníctvom technických zariadení obsluhovaných priamo náročných alebo prevádzkované prostredníctvom telekomunikačných zariadení a videohry podľa paragrafu 3 odstavec 2 písmena E zákona o hazardných hrách. Ukladá doktor Terezii Balážikovej vedúcej odboru zverejniť predmetné VZN na úradnej tabuli a internetovej stránke mesta Dobšina. Zodpovedný ako v texte, termín, týždeň. Ďakujem. Vypočuli ste si návrh na uznesenie. Pýtam sa vás, či ho chcete doplniť alebo pozmeniť. Pokiaľ nie, dávam hlasovať. Kto je za jeho prijatie? Hlasujeme.
Kto je proti? Ďakujem. Kto sa zdržal hlasovania? Ďakujem. Poprosil by som o výsledok. 6 je potrebných, je 10 ľudí, to je presne 6 hlasov. 3 pätiny krát 10, 3 krát 10 je 30, deleno jazyk je 6. Áno. No dobre, takže dopadlo to tak, ako to dopadlo. Je to tak, už bez komentára. Myslím si, že budeme pokračovať ďalej aj napriek tomu, že tie body boli dosť vyčerpávajúce, ale už myslím si, že tie ďalšie body, no a zapojiť trošku rýchlo.